Evanjelium podľa Jána, kapitola 4. Ako sa teda Pán dozvedel, že farizei počuli, že Ježiš získava a krstí viac učeníkov ako Ján, hoci Ježiš sám nekrstil, ale jeho učeníci, opustil Judsko a šiel zase do Galilei. Musel však ísť cez Samáriu. Tak prišiel v Samárii do mesta menom Sychar, blízko pozemku, ktorý Jákob dal synovi Jozefovi. Tam bola Jákobova studňa. Ježiš, ustatý cestou, sadol si pri studni a bolo asi na poludnie. Tu prišla žena zo Samárie načrieť vody. I povedal jej Ježiš: Daj sa mi napiť. Učeníci odišli totiž do mesta nakúpiť potravy. Povedala mu žena Samaritánka: Ako môžeš ty, Žid, pýtať si vody odo mňa, ženy Samaritánky? Židia sa totiž nestýkajú so Samaritánmi. Riekol jej Ježiš: Keby si znala dar Boží, a kto ti hovorí, daj sa mi napiť, ty by si jeho prosila a on by ti vody dal živej. A on dal by ti vody živej. Povedala mu: Pane, ani na čieradlá nemáš a studňa je hlboká. Odkiaľ máš teda živú vodu? Či si ty väčší ako náš otec Jákob, ktorý nám dal túto studňu, aj sám pil z nej i jeho synovia a jeho dobytok? Odpovedajúc jej Ježiš riekol: Každý, kto pije z tejto vody, bude zase žízniť. Kto by však pil z vody, ktorú mu ja dám, nebude žízniť na veky, ale voda, ktorú mu ja dám, bude v ňom prameňom vody, prúdiacej k večnému životu. Tu povedala mu žena: Pane, daj mi tej vody, aby som nežíznila a neprichádzala sem načierať. Riekol jej: Choď, zavolaj si muža a príď sem. I odpovedala žena: Nemám muža. Ježiš jej riekol: Správne si povedala, že nemáš muža, lebo mala si 5 mužov a ten, ktorého teraz máš, nie je ti mužom. To si správne povedala. Žena mu povedala: Vidím, Pane, že si prorok. Naši otcovia vzývali Boha na tomto vrchu, ale vy hovoríte, že v Jeruzaleme je miesto, kde treba vzývať Boha. Odpovedal jej Ježiš: Ver mi, žena, že prichádza hodina, keď ani na tomto vrchu, ani v Jeruzaleme nebudete vzývať Otca. Vy vzývate, čo neznáte. My vzývame, čo známe, lebo spasenie je zo Židov. Ale prichádza hodina a už je tu, keď praví ctitelia budú vzývať Otca v duchu a v pravde, veď aj Otec takýchto ctiteľov chce mať. Boh je duch a tí, čo ho vzývajú, musia ho vzývať v duchu a v pravde. Žena mu povedala: Viem, že prichádza Mesiáš, ktorý sa menuje Kristus. Keď ten príde, oznámi nám všetko. Riekol jej Ježiš: Ja som to, ktorý rozprávam s tebou. V tom prišli jeho učeníci a divili sa, že sa zhovára so ženou, ale ani jeden nepovedal: Čo sa jej spýtuješ? Alebo čo s ňou hovoríš? Žena nechala teda tam nádobu, odišla do mesta a hovorila ľuďom: Poďte, vidíte človeka, ktorý mi povedal všetko, čo som robila. Či to nie je Kristus? I vyšli z mesta a prišli k nemu. Medzi tým prosili ho učeníci hovoriac: Majstre, jedz. On však riekol: Ja mám jesť pokrm, o ktorom vy neviete. Tu si povedali učeníci medzi sebou: Či mu niekto doniesol jesť? Ježiš im riekol: Mojím pokrmom je činiť vôľu toho, ktorý ma poslal, a dokonať jeho dielo. Či sami nevravíte, že ešte 4 mesiace a príde žatva? Aj hľa, hovorím vám, pozdvihnite oči a hľadte na polia, že sa zabeleli k žatve. Žniec už dostáva mzdu a zbiera úrodu pre večný život, aby sa rozsievač i žniec spolu radovali. V tomto je totiž pravdivé slovo, že iný rozsieva a iný žnie. Ja som vás poslal žať, kde ste nepracovali. Iní pracovali a vy ste vstúpili do ich práce. A mnohí Samaritáni z tohto mesta uverili v neho pre slovo ženy, ktorá svedčila: Všetko mi povedal, čo som robila. Keď teda prišli k nemu Samaritáni, prosili ho,
aby pobudol u nich i zostal tam 2 dní. A ešte viac ich uverilo pre jeho reč a povedali žene: Už nie len pre tvoju reč veríme, lebo sami sme počuli a vieme, že tento je vpravde spasiteľ sveta. Po 2 dňoch odišiel odtiaľ do Galilei, lebo sám Ježiš sa osvedčil: Nemá prorok cti vo svojej očine. Keď teda prišiel do Galilei, prijali ho Galilejci, lebo videli všetko, čo činil v Jeruzaleme na slávnostiach, aj oni totiž prišli na slávnosti. Tak prišiel zase do Kány Galilejskej, kde bol z vody urobil víno. Tam bol kráľovský úradník, ktorému syn bol nemocný v Kafarnaume. Keď počul, že Ježiš prišiel z Judska do Galilei, šiel k nemu a prosil ho, aby prišiel uzdraviť mu syna, lebo už umieral. I riekol mu Ježiš: Keby ste nevideli znamenia a zázraky, neverili by ste. Odpovedal mu kráľovský úradník: Poď, pane, dokiaľ mi dieťa neumrie. Riekol mu Ježiš: Choď, syn ti žije. A uveril ten človek slovu, ktorému Ježiš povedal, a šiel. Keď bol ešte v ceste, vyšli mu naproti sluhovia a povedali: Žije ti dieťa. Spýtal sa ich teda na hodinu, ktorú sa mu poľahčilo. Povedali: Včera popoludní o 7:00 prestala mu horúčka. Tu poznal otec, že to bolo práve v hodinu, ktorú mu Ježiš povedal: Syn ti žije. I uveril on a celá jeho domácnosť. Toto bolo zase druhé znamenie, ktoré učinil Ježiš, keď prišiel z Judska do Galilei. 5. kapitola. Potom bol židovský sviatok a Ježiš išiel do Jeruzalema. V Jeruzaleme pri Ovčej bráne bolo jazero, hebrejským menom Betesda s 5 prístrešiami. Mnoho nemocných ležalo, v nich slepých, chromých, vychradlých, ktorí čakali, až sa voda pohne, lebo z času na čas anjel Pánov zostupoval na jazero a zvíril vodu a ten, kto prvý vošiel do zvírenej vody, ozdravel, nech akákoľvek choroba ho trápila. I bol tam človek 38 rokov nemocný. Keď ho Ježiš videl ležať a poznal, že je už dlhší čas nemocný, spýtal sa ho: Chceš byť zdravý? Odpovedal mu nemocný: Páne, nemám nikoho, čo by ma zaniesol do jazera, keď sa voda zvíri, a dokiaľ sám prídem vstúpi iný predo mnou. Povedal mu Ježiš: Vstaň, vezmi si lôžko a choď. Tu hneď ozdravel ten človek, vzal si lôžko a chodil. A bola práve sobota. Židia teda povedali uzdravenému: Je sobota, nie ti je dovolené niesť lôžko. Ale on im odpovedal: Ten, ktorý ma uzdravil, povedal mi: Vezmi si lôžko a choď. Spýtali sa ho: Kto je ten človek, čo ti povedal: Vezmi a choď? Ale uzdravený nevedel, kto je to, lebo Ježiš sa nepozorovane vzdialil, keďže na tom mieste bol veľký zástup. Potom ho Ježiš našiel v chráme a povedal mu: Aj hľa, ozdravel si, nehreš viac, aby sa ti nestalo niečo horšieho. Vtedy odišiel ten človek a povedal Židom, že je to Ježiš, ktorý ho uzdravil. Preto Židia prenasledovali Ježiša a chceli ho zabiť, že to urobil v sobotu. Ale on im odpovedal: Môj otec pracuje až dosiaľ. Ja pracujem. Preto sa Židia ešte väčšmi usilovali zabiť ho, že nie len porušil sobotu, ale že aj Boha menoval svojim otcom a tým sa rovnal Bohu. Odpovedal im teda Ježiš a riekol: Veru, veru vám hovorím, syn nič nemôže činiť sám od seba, len čo vidí činiť otca, lebo čo otec činí, to podobne činí aj syn. Otec totiž miluje syna a ukazuje mu všetko, čo sám činí. Ešte aj väčšie skutky mu ukáže ako tieto, aby ste sa divili. Lebo ako otec kriesi mŕtvych a oživuje, tak aj syn oživuje, koho chce. A otec ani nesúdi nikoho, ale celý súd odovzdal synovi, aby všetci ctili syna tak, ako ctia otca. Kto nectí syna, nectí ani otca, ktorý ho poslal. Veru, veru vám hovorím, kto počúva moje slovo a verí tomu, kto ma poslal,
má večný život a nejde na súd, ale prešiel zo smrti do života. Veru, veru, vám hovorím, prichádza hodina, už je tu, keď mŕtvi počujú hlas Syna Božieho a tí, čo ho počujú, budú žiť. Lebo ako Otec má život v sebe, tak dal aj Synovi, aby mal život v sebe a dal mu moc súdiť, pretože je Syn človeka. Nedivte sa, že prichádza hodina, v ktorú všetci v hroboch uslyšia jeho hlas. A tí, čo dobre činili, výjdu na vzkriesenie k životu, tí však, ktorí zlopáchali, na vzkriesenie k súdu. Ja nič nemôžem činiť sám od seba. Súdim, ako počujem, a môj súd je spravodlivý, pretože nehľadám svoju vôľu, ale vôľu toho, kto ma poslal. Ak sám svedčím o sebe, moje svedectvo nie je pravdivé. Iný je, ktorý svedčí o mne a viem, že je pravdivé jeho svedectvo, ktoré vydáva o mne. Vy ste poslali k Jánovi a ten vydal svedectvo pravde. Ja však neprijímam svedectvo od človeka, ale hovorím to preto, aby ste vy boli zachránení. On bol sviecou, ktorá horela a svietila, a vy ste chceli sa veseliť na chvíľku v jeho svetle, ale ja mám väčšie svedectvo než Jánovo, totiž skutky, ktoré mi dal Otec, aby som ich vykonal. Už aj skutky, ktoré konám, svedčia o mne, že ma Otec poslal. A Otec, ktorý ma poslal, vydal svedectvo o mne. Vy ste nikdy nepočuli jeho hlas, ani nevideli jeho tvár. A jeho slovo nezostáva vo vás, lebo neveríte tomu, ktorého poslal. Skúmate písma, lebo si myslíte, že večný život máte v nich a tie vydávajú svedectvo o mne. Ale nechcete prísť ku mne, aby ste mali život. Slávu od ľudí neprijímam, ale vás som poznal, že nie je vo vás lásky k Bohu. Prišiel som v mene svojho Otca a neprijímate ma. Keby prišiel iný vo vlastnom mene, prijali by ste ho. Ako môžete veriť, keď sa navzájom oslavujete a nehľadáte slávu, ktorá je od samého Boha? Nemyslíte si, že ja budem žalovať na vás u Otca. Iný žaluje na vás. Mojžiš, ktorého ste zložili nádej. Lebo keby ste verili Mojžišovi, aj mne by ste verili. Veď on o mne písal. Ale keď jeho písmam neveríte, ako by ste verili mojim slovám? 6. kapitola. Potom odišiel Ježiš na druhú stranu Galilejského mora, Tiberiadského, a nasledoval ho veľký zástup, lebo videli znamenia, ktoré činil na nemocných. Ježiš vystúpil na vrch a tam sa posadil so svojimi učeníkmi. A blízko bola Veľká noc, slávnosť židovská. Keď teda Ježiš pozdvihol oči a videl, že veľký zástup prichádza k nemu, riekol Filipovi: Kde nakúpime chleba, aby sa títo najedli? Ale to povedal len preto, aby ho skúšal, lebo sám vedel, čo urobí. Odpovedal mu Filip: Za 200 denárov chleba im nestačí, aby sa aspoň máličko dostalo každému. Povedal mu jeden z učeníkov, Ondrej, brat Šimona Petra: Je tu chlapec, ktorý má 5 jačmenných chlebov a 2 rybičky, ale čo je to pre toľkých? I rozkázal Ježiš: Usaďte ľudí. A bolo tam mnoho trávy. Posadilo sa teda mužov okolo 5000. Na to Ježiš vzal chleby, dobrorečil Bohu a rozdával sediacim, podobne aj z rybičiek, koľko chceli. Keď sa nasytili, povedal učeníkom: Pozbierajte zvyšné odrobiny, aby nič nevyšlo na zmar. Pozbierali ich teda a odrobinami, ktoré po jediacich zvýšili z 5 jačmenných chlebov, naplnili 12 košov. Ľudia však, vidiac znamenie, ktoré učinil, hovorili: Je to naozaj prorok, ktorý mal prísť na svet. Preto Ježiš, keď poznal, že chcú prísť a zmocniť sa ho, aby ho urobili kráľom, utiahol sa zase na vrch do samoty. Keď sa zvečerilo, zišli učeníci k moru a vstúpiac na loď, išli na druhú stranu mora do Kafarnaumu. Bola už tma a Ježiš ešte nebol prišiel k ním. A more sa búrilo veľkým vetrom. Keď sa odplavili asi 25 alebo 30 honov, videli Ježiša chodiť po mori a blížiť sa k lodi i preľakli sa. On im však riekol: Ja som to, nebojte sa.
Chceli ho teda vziať na loď a loď hneď pristála pri zemi, ku ktorej sa plavili. Druhého dňa zástup, stojaci na druhej strane mora, videl, že tam nebolo inej lode, len jedna, na ktorú vstúpili učeníci, a že Ježiš nevstúpil na loď spolu s učeníkmi, ale učeníci odišli sami. Prišli však lodičky z Tiberiady blízko miesta, kde boli jedli chlieb, keď Pán dobrorečil Bohu. Keď teda zástup videl, že Ježiš nie je tam, ani jeho učeníci, vstúpili na loďky a prišli do Kafarnaumu, hľadajúc Ježiša. Keď ho našli na druhej strane mora, povedali mu: Majstre, kedy si sa sem dostal? Ježiš im povedal: Veru, veru vám hovorím, nehľadáte ma preto, že ste videli znamenia, ale že ste jedli s chlebou a nasýtili ste sa. Usilujte sa nie o pominuteľný pokrm, ale o pokrm, ktorý bude pre večný život, ktorý vám Syn človeka dá, lebo ten potvrdil Boh Otec. Povedali mu teda: Čo robiť, aby sme konali skutky Božie? Odpovedajúc im Ježiš riekol: Skutkom Božím je veriť v toho, ktorého on poslal. Povedali mu: Aké znamenie ukážeš, aby sme videli a verili ti? Čo ty robíš? Naši otcovia jedli manu na púšti, ako je napísané, chlieb z neba dal im jesť. Povedal im teda Ježiš: Veru, veru vám hovorím, nie Mojžiš dal vám chlieb z neba, ale môj Otec dáva vám pravý chlieb z neba, lebo to je chlieb Boží, ktorý zostupuje z neba a dáva svetu život. Povedali mu na to: Pane, dávaj nám vždy tento chlieb. Riekol im Ježiš: Ja som chlieb života. Kto prichádza ku mne, nikdy nebude lačnieť, a kto verí vo mňa, nikdy nebude žízniť. Ale povedal som vám, aj ste ma videli a neveríte. Všetko, čo mi dáva Otec, príde ku mne, a kto prichádza ku mne, nevyhodím ho. Veď nezostúpil som z neba, aby som konal svoju vôľu, ale vôľu toho, ktorý ma poslal. A vôľa toho, ktorý ma poslal, je, aby som nič nestratil z toho, čo mi dal, ale aby som všetko vzkriesil v posledný deň. Lebo je to vôľa môjho Otca, aby každý, kto vidí Syna a verí v Neho, mal večný život a ja ho vzkriesím v posledný deň. I reptali Židia proti nemu, že povedal: Ja som chlieb, ktorý zostúpil z neba. A hovorili: Nie je to Ježiš, syn Jozefov, ktorého otca a matku známe? Ako teraz hovorí: Zostúpil som z neba? Odpovedajúc im Ježiš riekol: Nereptajte medzi sebou. Nikto nemôže prísť ku mne, len keď ho pritiahne Otec, ktorý ma poslal, a ja ho vzkriesím v posledný deň. V prorokoch je napísané: Všetci budú vyučení od Boha. Každý, kto počul Otca a učí sa, prichádza ku mne. Nie, že by niekto videl Otca, jedine ten, kto je od Boha, videl Otca. Veru, veru, hovorím vám, kto verí vo mňa, má večný život. Ja som chlieb života. Vaši otcovia jedli manu na púšti a umreli. To je ten chlieb, ktorý zostupuje z neba, aby ten, čo bude jesť z neho, neumrel. Ja som ten živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. Ak niekto je z toho chleba, bude žiť na veky, a chlieb, ktorý ja dám, je moje telo, ktoré vydám za život sveta. I hádali sa Židia medzi sebou hovoriac: Ako nám tento môže dať jesť svoje telo? Riekol im Ježiš: Veru, veru, hovorím vám, ak nejete telo Syna človeka a nepijete jeho krv, nemáte života v sebe. Kto je moje telo a pije moju krv, má večný život a ja ho vzkriesím v posledný deň. Lebo moje telo je pravý pokrm a moja krv je pravý nápoj. Kto je moje telo a pije moju krv, zostáva vo mne a ja v ňom. Ako mňa poslal živý Otec a ja žijem skrze Otca, aj ten, kto mňa je, bude žiť skrze mňa. To je ten chlieb, ktorý zostúpil z neba, nie aký jedli otcovia a umreli. Kto je tento chlieb, bude žiť na veky. Toto povedal, keď vyučoval v synagóge v Kafarnaume. Vtedy mnohí z jeho učeníkov, ktorí to počuli, povedali: Tvrdá je táto reč,
Kto ju môže počúvať? Keďže Ježiš vedel sám od seba, že jeho učeníci reptajú na to, povedal im: Toto vás pohoršuje? A čo, keď uvidíte Syna človeka, ako vystupuje tá, kde bol predtým? Duch je, ktorý obživuje, telo nič neosoží. Reči, ktoré som vám hovoril, sú duch a život. Ale medzi vami sú niektorí, čo neveria. Ježiš totiž od počiatku vedel, ktorí sú neveriaci a kto ho zradí. I riekol: Preto som vám hovoril, že nikto nemôže prísť ku mne, len ak by mu to dal Otec. Odvtedy mnohí z jeho učeníkov odišli a nechodili viac s ním. Ježiš teda riekol 12: Či aj vy chcete odísť? Odpovedal mu Šimon Peter: Pane, ku komu pôjdeme? Slová večného života máš a my sme uverili a poznali, že ty si Kristus, ten svätý Boží. Odpovedal im Ježiš: Či som si ja nevyvolil vás 12 a jeden z vás je diabol? Povedal to o Judášovi, synovi Šimona Iškariotského, lebo ten ho mal zradiť, jeden z 12. 7. kapitola. Potom chodil Ježiš po Galilei, nechcel totiž chodiť po Júdsku, lebo Židia sa ho usilovali zabiť. Boli však blízko židovské slávnosti, a to slávnosti stánkov. Vtedy povedali mu bratia: Odíď odtiaľto a choď do Judska, aby aj tvoji učeníci videli skutky, ktoré činíš. Lebo nik nerobí nič v skrytosti, ale chce byť známy vo verejnosti. Keď také veci robíš, ukáž sa svetu. Lebo ani len jeho bratia neverili v neho. Povedal im teda Ježiš: Môj čas ešte neprišiel, ale váš čas je vždy tu. Vás nemôže svet nenávidieť, ale mňa nenávidí, pretože svedčím o ňom, že jeho skutky sú zlé. Vy choďte na slávnosti a ja na tieto slávnosti nejdem, pretože sa môj čas ešte nenaplnil. Toto im povedal a zostal v Galilei. Keď však jeho bratia odišli na slávnosti, odišiel aj on, nie verejne, ale akoby potajomky. A Židia ho hľadali na slávnostiach a hovorili: Kde je onen? A v zástupe sa mnoho hovorilo o ňom. Jedni hovorili: Je dobrý, iný zás: Nie je, ale zvádza zástup. Nikto však nehovoril o ňom verejne zo strachu pred Židmi. Keď sa už polovica slávnosti minula, vystúpil Ježiš do chrámu a vyučoval. A Židia sa divili a hovorili: Ako zná tento písma, keď sa neučil? Odpovedajúc im Ježiš riekol: Moje učenie nie je moje, ale toho, ktorý ma poslal. Keď niekto chce plniť jeho vôľu, rozozná to učenie, či je z Boha, alebo či sám od seba hovorím. Kto sám od seba hovorí, hľadá svoju vlastnú slávu, ale kto hľadá slávu toho, ktorý ho poslal, ten je pravdivý a nie je to v ňom neprávosti. Či vám nedal Mojžiš zákon? A nikto z vás neplní zákon. Prečo ma chcete zabiť? Zástup odpovedal: Posadli démonom, ktože ťa chce zabiť? Odpovedajúc im Ježiš riekol: Jeden skutok som vykonal a všetci sa divíte. Pretože vám Mojžiš dal obriezku, nie že by bola od Mojžiša, ale je od otcov. Obrezávate človeka aj v sobotu. Keď človek príjme obriezku v sobotu, aby nebol porušený zákon Mojžišov, prečo sa hnevate na mňa, že som v sobotu uzdravil celého človeka? Nesúďte podľa zovňajška, ale súďte spravodlivo. Tu povedali niektorí z Jeruzalemcov: Či to nie je ten, ktorého chcú zabiť? A hľa, verejne hovorí a nič mu nepovedia. Či poprední mužovia snad naozaj poznali, že je on Kristus? Ale o tomto vieme, odkiaľ je. Keď však príde Kristus, nikto nebude vedieť, odkiaľ je. Zvolal teda Ježiš, keď vyučoval v chráme, a riekol: Aj ma znáte a viete, odkiaľ som, a ja som neprišiel sám od seba, ale pravdivý je ten, ktorý ma poslal a ktorého vy neznáte. Ja ho znám, pretože som od neho a on ma poslal. Chceli ho teda chytiť, ale nikto nepoložil ruku na neho, lebo ešte neprišla jeho hodina. Mnohí však zo zástupu uverili v neho a hovorili:
Keď Kristus príde, či bude činiť viac znamení, ako činil tento? I počuli farizei, že si zástup takto povráva o ňom. Veľkňazi a farizei poslali sluhov, aby ho zlapali. Odpovedal teda Ježiš: Ešte krátky čas som s vami a potom pôjdem k tomu, ktorý ma poslal. Budete ma hľadať a nenájdete ma. A kde som ja, tá vy nemôžete prísť. I hovorili Židia medzi sebou: Kam chce tento ísť, že ho my nenájdeme? Či chce odísť do gréckej diaspory a vyučovať Grékov? Čo je to za reč, ktorú povedal: Budete ma hľadať a nenájdete ma, a kde som ja, tá vy nemôžete prísť. V posledný veľký deň slávnosti stal Ježiš a volal: Ak niekto žízni, nech príde ku mne a napije sa. Ako písmo hovorí, rieky živej vody potečú znútra toho, kto verí vo mňa. Ako písmo hovorí, rieky živej vody potečú znútra toho, kto verí vo mňa. A to povedal o duchu, ktorého mali prijať tí, čo uverili v neho. Duch Svätý totiž ešte nebol tam, pretože Ježiš nebol ešte oslávený. A niektorí zo zástupu, čo počuli tieto slová, vraveli: To je vpravde prorok. Iní hovorili: To je Kristus. A zase iní hovorili: Vari z Galilei príde Kristus? Či nehovorí písmo, že Kristus príde z potomstva Dávidovho a z Betlehema, mestečka, v ktorom býval Dávid? Povstala teda roztržka pre neho v zástupe a niektorí z nich chceli ho zlápať, ale nikto nepoložil ruku na neho. Na to prišli sluhovia k veľkňazom a farizejom a tí im povedali: Prečo ste ho nepriviedli? Odpovedali sluhovia: Nikdy človek nehovoril tak, ako hovorí tento. Odpovedali im farizei: Vari ste sa nedali zviesť aj vy? A či snáď niektorý z popredných mužov alebo z farizejov uveril v neho? Ale tento zástup, ktorý nezná zákon, je prekliaty. Tu Nikodém, ktorý predtým prišiel k Ježišovi, hoci bol jedným z nich, povedal im: Či náš zákon súdi človeka, že by ho prv nevypočul a nevedel, čo robí? Odpovedali mu a povedali: Nie si aj ty z Galilei? Skúmaj a viď, že nie je to proroka z Galilei. I odišiel každý domov. 8. kapitola. Ježiš odišiel na vrch Olivový. Včas ráno však vošiel zase do chrámu a všetok ľud prišiel k nemu, posadil sa a vyučoval ich. Tu zákonníci a farizei priviedli ženu, pristihnutú pri cudzoložstve, postavili ju do prostriedku a povedali mu: Majstre, túto ženu pristihli, keď cudzoložila. A Mojžiš nám v zákone prikázal takéto ukameňovať. Čo povieš ty? Ale to povedali, aby ho pokúšali a mohli obžalovať. Ježiš však sa zohol a prstom písal po zemi. Keď sa však neprestávali spýtovať, spriamil sa a riekol im: Kto je z vás bez hriechu, nech prvý hodí po nej kameňom. A zase sa zohol a písal po zemi. Keď to počuli, odchádzali po jednom, počnúc od starších, takže zostal sám a žena, ktorá bola v prostriedku. Ježiš sa vzpriamil a riekol jej: Žena, kde sú? Nikto ťa neodsúdil? Odpovedala: Nikto, pane. Na to jej povedal Ježiš: Ani ja ťa neodsudzujem. Choď a odteraz viac nehreš. Potom zase prehovoril k ním Ježiš a riekol: Ja som svetlo sveta. Kto mňa nasleduje, nebude chodiť v tme, ale bude mať svetlo života. I povedali mu farizei: Sám svedčíš o sebe, tvoje svedectvo nie je pravdivé. Odpovedajúc im Ježiš riekol: Keď aj sám svedčím o sebe, pravdivé je moje svedectvo, pretože viem, odkiaľ som prišiel a kam idem. Vy však neviete, odkiaľ prichádzam a nikam idem. Vy súdite podľa tela, ja nesúdim nikoho. A ak aj súdim, môj súd je spravodlivý, pretože nie som sám, ale so mnou je Otec, ktorý ma poslal. A aj vo vašom zákone je napísané, že svedectvo dvoch ľudí je pravdivé.
Svedčím o sebe ja a svedčí o mne aj Otec, ktorý ma poslal. I povedali mu, kdeže je tvoj otec? A Ježiš odpovedal, neznáte ani mňa, ani môjho otca. Keby ste mňa znali, znali by ste aj môjho otca. Tieto slova povedal pri pokladnici, keď vyučoval v chráme a nikto ho nezlapal, lebo ešte nebola prišla jeho hodina. Potom im zase hovoril, ja odchádzam a budete ma hľadať a umriete vo svojom hriechu, kam ja odchádzam, tá vy nemôžete prísť. I povedali na to Židia. Vari sa len nezabije sám, keďže hovorí, kam ja odchádzam, tá vy nemôžete prísť. A on im odpovedal, vy ste z dola, ja som z hora. Vy ste z tohto sveta, ja nie som z tohto sveta. Preto som vám povedal, že umriete v hriechoch, lebo ak neuveríte, že ja som, umriete v hriechoch. Povedali mu teda, ktože si ty? Ježiš im odpovedal, som to, čo vám od počiatku aj hovorím. Mnoho mám o vás hovoriť a súdiť vás, ale ten, ktorý ma poslal, je pravdivý a ja, čo som počul od neho, to hovorím svetu. Ale nerozumeli, že im hovoril o Otcovi. Ježiš teda povedal, keď povýšite Syna človeka, až potom poznáte, že ja som a nič nečiním sám od seba, ale hovorím, ako ma Otec naučil. A ten, ktorý ma poslal, je so mnou, nenechal ma samého, pretože ja vždy to činím, čo je milé jemu. Keď takto hovoril, mnohí uverili v neho. Riekol Ježiš Židom, ktorí uverili. Ak vy zostanete v mojom slove, ste v pravde moji učeníci. A poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. I riekol Ježiš Židom, ktorí uverili. Ak vy zostanete v mojom slove, ste v pravde moji učeníci. A poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Odpovedali mu. Potomstvo Abrahámovo sme a nikdy sme neslúžili nikomu. Akože teda hovoríš, budete vyslobodení? Odpovedal im Ježiš. Veru, veru, hovorím vám. Každý, kto pácha hriech, je otrokom hriechu. Otrok však nezostáva v dome na veky. Syn zostáva na veky. Keď vás teda syn vyslobodí, budete skutočne slobodní. Viem, že ste potomstvo Abrahámovoho a predsa ma chcete zabiť, pretože sa moje slovo neujíma vo vás. Ja hovorím, čo som videl u otca a vy robíte, čo ste počuli od svojho otca. Odpovedajúc mu riekli, našim otcom je Abraham. Riekol im Ježiš, ak ste Abrahamove dietky, robte Abrahamove skutky, ale vy ma chcete zabiť, človeka, ktorý som vám povedal pravdu, ako som ju počul od Boha. To Abraham neurobil. Vy robíte skutky svojho otca, povedali mu. My sme sa nenarodili zo smilstva, máme jediného otca, Boha. Ježiš im povedal, keby Boh bol vašim otcom, milovali by ste ma. Veď ja som z Boha vyšiel a prichádzam z Boha, lebo neprišiel som sám od seba, ale on ma poslal. Prečo nechápete moju reč? Pretože nemôžete počuť moje slová. Vy ste z otca diabla a žiadosti svojho otca chcete činiť. On bol vrahom ľudí od počiatku a nestal v pravde, lebo nie je v ňom pravdy. Keď hovorí lož, hovorí zo svojho vlastného, pretože je luhár a otec lži. Ale pretože ja pravdu hovorím, neveríte mi. Kto z vás usvedčí ma z hriechu? A keď pravdu hovorím, prečo mi neveríte? Kto je z Boha, počúva Božie slova. Vy preto nepočúvate, lebo nie ste z Boha. Odpovedajúc, riekli mu Židia. Či nehovoríme dobre, že si Samaritán a démonom posadlý? Ježiš odpovedal, ja nie som posadlý, ale ctím si Otca. Vy ma však zneúcťujete. Ja nehľadám svoju slávu. Je, kto ju hľadá a kto súdi. Veru, veru vám hovorím, ak niekto zachováva moje slová, neokúsi smrti na veky. Povedali mu Židia, teraz sme poznali, že si posadlý,
Abraham umrel i proroci a ty hovoríš, kto zachováva moje slová, neokúsi smrti na veky. Či si ty väčší ako náš otec Abraham, ktorý umrel? I proroci umreli. Kýmže sa robíš? Ježiš odpovedal, ak sa sám oslavujem, moja sláva za nič nestojí. Môj otec ma oslavuje, o ktorom vy hovoríte, že je vašim Bohom. Vy ste ho však nepoznali, ale ja ho znám. A keby som riekol, že ho neznám, bol by som luhárom vám podobným, ale znám ho a zachovávam jeho slovo. Váš otec Abraham veselil sa, že uvidí môj deň, i videl a radoval sa. Povedali mu Židia, 50 rokov ešte nemáš a Abrahama, že si videl? Povedal im Ježiš, veru, veru, hovorím vám, prv ako bol Abraham, ja som. I zdvihli kamene, aby hádzali na neho. Ježiš sa však ukryl a prejdúc pomedzi nich, vyšiel z chrámu.